si o to myslíš? Čo tu deje? Myslím si, že sú tu práve sestričky z východného Slovenska a došli protestovať na úrad vlády. A za čo protestujú? Za zvýšenie platov. A ešte? Za niečo dneska podarí urobiť? Dneska sa podarí akurát to, že sa nedohodnú na ničom a všetko bude ako predtým. Prečo si to myslíš? Pretože vládni súdruhovia opäť nedojdu k ničomu, žiadnemu rozhodnutiu, ale vykonať niečo pre... pre... súdruhovia. Ja by som toto považoval povedať ich súdruh za úrož komunistov. Oni sú oveľa horšia starba. A ja som sa naučil v živote jednu vec. A to všetko pomenovať tým pravým menom. A oni komunisti nie sú. Oni nie sú ani súdruhovia, ani nie sú ani fašisti, oni sú ešte niečo horšie. Čo sú? Gaunerské špiny. Diabli! No, diabli nie, ale keď... Aha, pozriem, to ide. Nič. Nula. Nula vodok. Poďme. Čo? Budu. Ako to dopadli rokovania? Ak dovolíte, najprv sa mi povolíme ja. Sme veľmi rádi, že nás pán premiér prijal, že sme dostal na nás čas. Musím však konštatovať, že sme nedospeli k žiadnemu záveru, čo sme ani neočakávali. Vysvetlili sme si naše predstavy alebo požiadavky, o ktorých tu na už počúvate 2 dní. Jediné, čo tu zaznelo, bol návrh, alebo respektíve ponuka pána premiéra, že bude sa teda snažiť riešiť situáciu sestier vo verejnom sektore, to znamená v štátnych zdravotníckych zariadeniach alebo v zariadeniach, na ktoré má dopad štát, to znamená ľudky a mestské nemocnice. Takže toto je návrh pána premiéra a to je tento problém. Akým spôsobom toto chce riešiť? Takým spôsobom, že by vedel zagarantovať to rokovanie stanovenie toho minimálneho mzdového nároku pre sestry. Ale neboli tam vlastne nejaké jasné kroky, ale sa to viedlo len v tej rovine návrhu, prísľubu, možno ponúknuť kroky. Je pre vás toto priateľné riešenie? Určite nie, pretože nie je to jasné a zadefinované. Pretože ako my vlastne chceme dosiahnuť pre tie všetky sestry, ako sestry. Či už sú v takom zariadení, alebo v takom, aby mali zagarantované ten práv v zákone. Čo teda ďalej? Nie budeme dostať.
nemáme mandát, aby sme o tomto rozhodli, na to máme orgány, tak odborárske, ako aj komorové, takže musíme sa poradiť samozrejme s našimi rozhodovacími orgánmi, či budeme uvažovať nad touto ponukou, alebo aké rozhodnutia, alebo aké kroky príjmeme ďalej. Takže na teraz sa vám nevieme vyjadriť. Oboznámili sme vás s ponukou pána premiéra a pani ministerky samozrejme, ktoré vás budú určite informovať. To je na teraz všetko z našej strany. Ako teda hodnotíte dnešný deň? Celý deň? Že nám bola zima, potom trošku teplejšie, to bolo ešte teplejšie, no ideme do toho. A pokračujete protestom teda? Áno, ideme do stanu. Do zajtra? Hej, do zajtra. Odozdali sme pánovi premiérovi deklaráciu, čiže už zajtra nebudeme mu odozdávať podateľní, ale sme mu ju odozdali teraz. Je to deklarácia našich požiadaviek. Prečíta. Zdá sa teda, že hlavná požiadavka okolo platov nebude naplnená. Čo teda po piatku, keď skončí stanovačka pobierania vlády? Ďalšie kroky sa dozviete. Vy ste hovorili o tom, že pripravujete aj ďaleko výraznejšiu akciu. Môžete to konkretizovať? Na teraz nejak dovolíte. Ďakujeme pekne, Kejša. Ale ste na schodíku, a či lepšie na normálnej výške? Máte vyššie. Pani ministerka, sestry nie sú spokojné. Vy im môžete ponúknuť niečo viac? Musím povedať, že na stretnutí s pánom premiérom zaznela podľa mňa veľmi jasná ponuka na ďalší krok, na ďalšie zlepšenie postavenia sestry v systéme. Tak ako sme aj v intenciách rokovali aj po tom, ako sme sa stretli po analýze vlastne nálezu Ústavného súdu, pán premiér jasne zagarantoval aj svojím postavením, že môžeme v prvom kroku, a táto ponuka myslím si zaznela veľmi jasne upraviť postavenie sestry vo verejnom sektore. Tam, kde máme dosah ministerstva zdravotníctva, že túto ponuku vydali okamžite jednotné upravenie, jednotné postupy v našich všetkých nemocniciach, v intenciách stále dodržovaného sestierského zákona. Na základe dnešného rokovania sme rozšírili toto pre všetky nemocnice a všetky vlastne sektory poskytovania zdravotnej starostlivosti, kde má štát priamy dopad. Pán premiér ponúkol spoluprácu na pôde úciek a miest, kde postavenie, myslím si, upravenie najmä v ústavných zdravotných zariadeniach v mestách, ktoré sú pod správou VUC-čiek a mestských nemocníc, v spolupráci s nemocnicami, ktoré sú zriaďovateľskej pôsobnosti ministerstva zdravotníctva. Sú zamestnávateľia veľkej časti sestier. A ja považujem tento návrh za veľmi dobrý a myslím si, že štát v prvom rade musí zabezpečiť postavenie ako sestier tam, kde ich má priamy dosah ich zamestnávateľom. Myslím si, že ten návrh bol jasný, zrozumiteľný a plne garantovaný. A zástupkyne sestier povedali, že odovzdajú tento návrh, tak ako ho počuli, príslušným orgánom na to, aby sa sestry k tomu vyjadrili. Považujem to za dobré. Od včera si mali niekoľko rokovaní ohľadom štátneho rozpočtu na budúci rok. Zmenilo sa niečo? Podarilo sa vám posunúť dopredu oproti včerajšku? My sme neustále v procese rokovania a potrebujeme ešte nejaký ten čas a vyjadríme sa až k finálnemu návrhu. Čiže nad rámec tohto návrhu nepôjdete teda zabezpečenie platov aj sestričiek súkromných nemocnic? Ja musím jasne povedať, áno, že v našich nemocniciach tie platy v tejto chvíli sú súčasťou rozpočtov, ktoré máme, pretože ich dodržiavame. Musíme si sadnúť práve s predstaviteľmi vúciek a miest, aby sme jasne povedali a vyčíslili, čo znamená dodržanie štandardov nastavených sestrami aj v ich pôsobnosti, akým spôsobom sme schopní to vykryť. A toto vieme urobiť veľmi rýchlo. A myslím si, že je to dobrý krok a že je potrebné postupne pristupovať k jednotlivým úpravám a štát v prvom rade musí garantovať poskytovanie zdravotnej starostlivosti tam, kde má priamy dosah v štátnych zariadeniach. Čo znamená veľmi rýchlo, teda kedy môžeme vedieť, že naozaj v tých samosprávach a v štátnych nemocniciach to budú mať garantované? V tejto chvíli som na ťahu sestry, aby povedali, že je tento návrh pre nich akceptovateľný, priateľný a že môžeme podľa neho ďalej postupovať. Čiže mesiace, týždne?
My môžeme začať okamžite, hneď ako sa dozvieme, že sestra vyhovuje tento postup. Čo sa týka teda tých súkromných nemocníc, oni hovoria, že chcú, aby všetky sestry mali garantované, ako to bude teda do súkromných nemocníc. Nehovoríme len o nemocniciach, chcem povedať, že hlavne hovoríme o veľkej časti súkromných ambulancií a v tejto chvíli jasne návrh, ktorý dávame, je sa k verejnej sféry poskytovania tam, kde štát má priamo zasahovanie. Čiže sestričky v súkromnej sfére zatiaľ nemajú žiadnu garanciu od štátu. My v tejto chvíli predávali návrh garantovania nejakých základných štandardov štátnych nemocníc. Pán Tomáš, môžem sa opýtať? Vás by som sa chcel opýtať, pán Tomáš, a tu vás čakali nejaké sestry, ktoré mali byť tiež prijaté. Bolo im povedané, že prídete po nich, hodinu tu čakali. To je absolútne pravda. Bola normálne dohodnutá zostava sestier, predsednička odborového zväzu Ja som osobne volala náhodou. a predsednička komory sestier, čiže o tom vôbec nemusí byť nejaký vymysel, absolútne presne bola dohodnutá zostava a takto aj bolo splnené z našej strany. Ja som volala naozaj sestry, volala som s pani prezidentkou komory, zavolala som s pani prezidentkou odborového združenia, kde som povedala pozvanie pána premiéra, že obe sú pozvané na stretnutie na 16:30, že ich pani ministerka príde vyzdvihnúť 16:30 k stanu a tak aj bolo. Lebo tu čakali ďalšie sestry, ktoré mi tvrdili, že pán Tomáš má po nich prísť, že bude tiež prijatý. Nie, určite. Navyše jednak to bolo organizované ministerstvom zdravotníctva, čiže určite to nie je pravda. Čiže bolo to oficiálne stretnutie teraz? Áno, oficiálne oznámené stretnutie, normálne to vyšlo v agentúrach na 17. Môžete si to skontrolovať, ale hlavne boli pozvané tieto dve predstaviteľky sestier. Akurát po tomto pozvaní volali sestry a chceli, že prišiel ešte ich pán, dali si ďalšie podmienky, že chceli, aby prišiel ich právny zástupca a plus ďalšie sestry, na čo som opäť povedala, že pán premiér sa nechce rozprávať s právnikom, chce sa rozprávať so sestrami, a pozval si obe dámy, prezidentku komory ako aj prezidentku odborového združenia, aby prišli na stretnutie a pozývali. Takže naozaj vôbec nehovoril o tom, že ma oni chceli, ale ja som povedala že pán premiér pozýva zástupne. To som hovoril Zuzke, že to zabudla povedať. Dokonca oni povedali, že či ich podporíme v proteste pred, lebo vieš, jak je svet, ako to na svet zdravia, to je pentácké, to návykovie, takže niekto protestuje aj zamestnávateľ. Majo?